Dobrý deň, moje meno je Erich Hoffman a v dnešnom videu vám porozprávam príbeh jedného detroitského právnika, ktorý mi ukázal, prečo je slovičko nie v chodnutí tak veľmi dôležité. No a na záver tohto videa si ukážeme niekoľko tipov a postup, ako to slovičko nie do nášho chodnutia zakomponovať, aby naša snaha nevyšla na zmar. Pozerajte. Prečítam vám príbeh z knihy 100 spôsobov, ako motivovať druhé. Túto knihu napísal Steve Chandler a Scott Richardson. A práve Scott Richardson je právnik z Detroitu, ktorý sa zúčastnil jedného školenia o komunikácii medzi ľuďmi. A napísal tento príbeh. Dostali sme úlohu, aby sme v priebehu dlhej prestávky na obed išli vonku a urobili 3 nerozumné žiadosti, aby sme ľudí prinútili povedať nie. Bolo určené, že sa pred návratom musia získať 3 odpovede nie. Mysleli sme si, že to bude jednoduché. Keď Scott dojedol, prišiel k žene pri vedľajšom stole a povedal: "Viete, pani, mám málo peňazí. Nevadilo by vám, keby ste zaplatili za moje jedlo?" Usúdil, že je to dosť nerozumná žiadosť a bol si istý, že odpovie: "Vypadnite." Bol prekvapený, keď to nepovedala. "Nie som si istá, či mám dosť peňazí, aby som ho práve teraz zaplatila," povedala. Scott ju začal spracovávať, aby povedala nie. "Ach, to je v poriadku, len som sa pýtal, môžete jednoducho odmietnúť." Ale ona nepovedala nie. Váhala. "No, nie som si istá." Inými slovami nie? "Myslím, že nie. Ďakujem." Scott sa musel veľmi snažiť, aby ju prinútil povedať nie. Potom prišiel k pokladni, aby za jedlo zaplatil. Čakal tam nejaký muž a Scott si pomyslel: žiadny problém, rýchlo od neho získam nie. "Viete, mám málo peňazí," povedal Scott. "Nevadilo by vám zaplatiť môj účet?" "No, neviem. Môžete povedať nie." Čoskoro musel Scott muža úpenlivo prosiť, aby povedal nie. A trvalo to ešte dosť dlho, než ho nakoniec prinútil toto nie povedať. 2-krát nebolo získané. Zostávalo ešte jedno. A preto sa Scott obrátil na ženu priamo vedľa neho a povedal: "A čo vy? Zaplatili by ste môj účet?" Práve počula, čo sa stalo, takže sa nezdalo, že by to malo byť príliš ťažké. Ale bolo. Po dlhom vyjednávaní, po tom, čo bola dosť ochotná za jeho jedlo dokonca zaplatiť, povedala nie. No a čo z toho všetkého vlastne plynie? My ľudia v princípe nevieme povedať nie. A ja rozlišujem také 3 druhy komunikácie, kde sa to nie hovorí rozdielne ťažko. Úplne najľahšie sa hovorí v čo najväčšej anonymite. Napríklad internet. Prečítajte si rôzne diskusie na internete a zistíte, že ľudia, pokiaľ sú v anonymite, pokiaľ ich ostatní nepoznajú, pokiaľ nemôžu za nimi prísť a ukázať na nich prstom: "To si povedal ty", tak tam dokážu z klávesnice vypustiť niekedy také slova, ktoré by v bežnom živote z úst len tak nevypustili. Tam to nie ide povedať ľahko. O trošku ťažšie už je to povedať v telefóne, kedy už máme nadviazaný nejaký ten sluchový kontakt, zvukový a sluchový kontakt. A spomeňte si sami na seba, keď vám volal nejaký človek, ktorý robil anketu po telefóne a požiadal vás o 5 minút vášho času a vy ste vedeli, že vám to nič do života neprinesie. Vedeli ste mu slušne a hneď povedať: "Nie, ďakujem, ja nemám záujem." Niekedy to aj mne robilo ešte takú problém a nevedel som sa s tým vysporiadať. Dnes už to zvládam hravo. No a úplne najťažšie sa hovorí nie v priamom kontakte. Keď sme z očí v oči a úplne najťažšie, keď sme z očí v oči osobe, ktorú dlhodobo poznáme a s ktorou dobre vychádzame. Vtedy povedať nie je naozaj veľmi ťažké. No a teraz sa určite pýtate, čo vlastne toto všetko má spoločné s chudnutím.
Predstavte si situáciu. Idete na návštevu k známemu alebo k rodine, prídete tam, no a prvé, čo urobia, posadia vás do obývačky a ponúknú vás koláčikmi. Alebo ponúknú vás, čipsami, arašidami, čímkoľvek. Čímkoľvek, čo nepodporuje zdravý životný štýl a čo vám bude hádzať zbytočnú prekážku k tomu, aby ste chudli efektívnejšie. No a čo sa väčšinou v takýchto situáciách stáva? Oni povedia: Marienka, veď si daj, ponúkni sa, sama som piekla tie koláčiky. A my sa dostávame do toho módu, kedy nedokážeme povedať nie. Kedy nedokážeme to nie povedať osobe, ktorá je pre nás blízka. A dosť často to nedokážeme povedať len z toho dôvodu, že si myslíme, že sa urazí. Stalo sa vám to niekedy? Boli ste niekedy v takejto situácii? Ako to väčšinou skončilo? Dosť často to skončí tak, že si jednoducho dáme jeden koláčik a potom nám povedia: daj si ešte jeden, však sú fakt dobré. A dajte si druhý, tretí, piaty. A týmto jednoducho nepodporíte to vaše chudnutie. Tí, ktorí nepoznáte môj príbeh, tak v roku 2012 som začínal rok na úrovni 110 kg. Mal som vysokú nadváhu a rok som zakončil o 29 kg ľahší. Schudol som 29 kg a cítim sa zdravý a plný energie. A práve preto viem, v akej situácii sa nachádzate a aké ťažké je pre vás povedať to nie, pretože sám som si tým prešiel. Ale teraz vám ukážem návod, ako si tieto veci uvedomovať a ako ich dať do praxe, aby vám to išlo ľahšie a aby ste to vaše chudnutie podporili tak, ako je potrebné. Pozrime sa teraz spoločne na 3 kroky úspechu. Úspechu v tom hovoriť nie v ťažkých situáciách na dobrôdky, ktoré nás lákajú. Povedať nie ľuďom, ktorí nás núkajú týmito dobrodkami. Prvým krokom je pripraviť si plán dopredu. Prečo dopredu? Naše telo alebo naše bytie je stvorené ako keby z takých dvoch ja. Jedno je racionálne a jedno je emočné. Racionálne rozmýšľa nad našim životom z toho rozumového hľadiska a vždy nám radí to, čo je dobre pre nás. To emočné sa riadi skôr tou emóciou a vecami, ktoré nás doslova dokážu rozpáliť a rozhýbať. A tu je dobre podotknúť to, že emočné ja je niekoľkonásobne silnejšie ako to racionálne. Naše emočné ja nás veľmi často porazí to naše racionálne ja. A preto je dôležité pripraviť si plán dopredu. Pretože naše racionálne ja je v princípe v pohotovosti ako keby celý náš život. Ale emočné ja sa budí iba v určitých okamihoch, kedy nastáva tá emócia. Vtedy vyskočí a začne tancovať a začne do nás bušiť. Takže keď si pripravíte plán dopredu, porazíte týmto spôsobom emočné ja. To znamená, viete, že idete na večeru so známymi. Idete k rodine, idete na sviatky. Viete, že tam bude kopec koláčikov, kopec drobností. Pripravte si plán jeden deň dopredu. Vtedy emočné ja nemá silu. Vtedy viete presne si povedať, koľko čoho zjete a ako budete postupovať. Poviem príklad. Budú koláčiky. Chudnem, nemal by som jesť tak veľa koláčikov. Nie znamená to, že si nemôžem dať žiaden, ale že si ich dám málo a budem jesť striedmo. Môj plán bude spočívať v tom, že si poviem, dám si len 2 koláčiky, aby som si ich dokázal vychutnať čo najviac, tak si ich rozdelím ešte na poli. Tým pádom ako keby som mal 4 koláčiky. Ďalšia časť môjho plánu bude spočívať v tom, že budem si tie koláčiky jesť pomaličky a budem si ich čo najviac vychutnávať. No a keď už prekročím túto hranicu, alebo respektíve dostanem sa na tú hranicu tých 4 koláčikov, poviem si dosť, konec. Nedám si žiaden. Keď tu budete robiť tento plán deň vopred, tak vaše emočné ja na to nemá dosah. Nenastala ešte tá situácia, nesedíte ešte v tej obývačke a nikto vás nenúka tými koláčikmi. Ešte nie ste v tom emočnom rozpoložení. Vaše emočné ja je vypnuté. Funguje iba to racionálne. Takže prvý krok. Majte pripravený plán.
Druhý krok už nastáva vtedy, keď už ste v danej situácii. Keď už prídete k tým známym, sadnete si do tej obývačky, vidíte tam ten stôl plný koláčov a už príde za vami vaša mamka alebo sestra a už vás ponúkne. Daj si. Vtedy je dôležité urobiť druhý krok a to uvedomiť si ten okamih. Uvedomiť si to, že teraz nastala tá situácia, kedy musím aktivovať plán z prvého kroku. Kedy musím dať do praxe to, na čom som sa ja s môjim racionálnym ja dohodol, že to budem robiť. Takže v druhom kroku uvedomte si tú situáciu a držte sa plánu. No a dostávame sa k tretiemu kroku a ten spočíva v takom figli, v takom triku. Pretože nielen nám sa to nie hovorí ťažko, ale to nie sa hovorí ťažko aj tej našej protistrane, tomu našemu známemu, ktorý nás núka. A preto využite tretí krok. A tretí krok je požiadanie o pomoc. Urobte to tak, že keď vás ponúkne známy, daj si, koláčiky sú výborné, sama som ich piekla, veď si štíhla, veď nepotrebuješ zhadzovať, daj si. Tak urobte takto. Janka, ďakujem ti za ponuku, určite sú tie tvoje koláčiky famózne, aby som si veľmi rada dala, ale veľmi rada by som ťa poprosila o pomoc. Ja totiž som sa rozhodla, že schudnem a že sa vydám na cestu zdravého životného štýlu. A tieto koláčiky majú kalórie naviac, ktoré mi k tomu nepomôžu. A ja by som bola veľmi rada, keby si mi pomohla na tejto ceste a to takým spôsobom, že by si ma podporila a prosím, nenúkala ma koláčikmi, pretože im potom neviem odolať, dám si a nepomôže mi to. A ja by som veľmi rada schudla a veľmi rada by som sa cítila zdravo a šťastne. A pokiaľ toto poviete, tak tí vaši známi sa dostanú do situácie, kedy vám na vašu žiadosť o pomoc nedokážu povedať nie. A pokiaľ im na vás záleží, tak ani nemajú dôvod, prečo by vám mali povedať nie. A určite to pochopia. A možno si teraz myslíte, že ono je to ťažké povedať, že čo keď sa tá druhá strana urazí, čo keď sa nahnevá, čo keď sa so mnou nebude rozprávať. Úprimne, ja som sa do tejto situácie dostal viackrát. A viackrát som povedal nie. A dokonca nie týmto spôsobom, že som žiadal o pomoc, ale rovno som povedal to nie, ďakujem, ja chudnem, ja proste si nedám. Tak ľudia, ktorí s vami majú vybudovaný určitý vzťah a majú ho postavený na iných hodnotách, ďaleko väčších a rozsiahlejších a pevnejších, ako sú nejaké koláčiky, tak toto ich neurazí. To je vec, ktorá ich jednoducho nemôže dostať do situácie, kedy sa na vás budú hnevať. Toto sa jednoducho nedá. No a možno sa potom nájdú ľudia, ktorí sa na to nahnevajú, ale tam si je potom dobre uvedomiť, či naozaj ten váš vzťah stojí na koláčikoch alebo na niečom silnejšom. No a preto si teraz zhrňme tie 3 dôležité kroky, ako predchádzať situáciám a ako odolávať pokušeniam, aby sme to naše emočné ja dostali pod kontrolu. Prvým krokom je pripraviť si plán dopredu. Ako sa budem správať, keď sa dostanem do toho pokušenia. Keď ma niekto bude núkať niečím, čo je v momentálnom rozpore toho, akým životným štýlom som sa ja vydal na cestu. Čiže pripravím si plán dopredu, aby som umlčal to moje emočné ja a malo slovo to racionálne. Druhým krokom je uvedomiť si prítomný okamih. Uvedomiť si, že teraz je ten okamih, teraz sa dostáva k sile emočné ja a pokiaľ sa nebudem držať plánu, tak zvíťazí. Takže druhým krokom je uvedomiť si okamih, dať plán do akcie a poraziť týmto spôsobom emočné ja. No a tretím krokom je, keď sa dostaneme do toho slovného rozpoloženia, do toho slovného kontaktu s tou druhou osobou, ktorá nás núka a ktorej je nám zaťažko povedať nie, tak použijeme tretí krok a požiadajme ich o pomoc, aby nám pomohli na tej našej ceste k zdravému životnému štýlu.
Ja verím, že vám tieto 3 kroky pomôžu viac odolávať pokušeniam a viac vás nastartovať na tej vašej ceste za štíhlejším telom a zdravším životným štýlom. No a pokiaľ by ste si nevedeli rady s tým vašim chudnutím, môžete sa pripojiť k nám do školy chudnutia Premium a odhaliť ďalšie postupy, tipy a rady a návody na to, ako začať žiť ten zdravší životný štýl. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu.